Takže čaute ľudia, to som ja Saberty a chceli som vás informovať, prečo tak dlho nejsú teraz videa a je to z toho dôvodu MRZ má Zaracha, teda Mr. Z má Zaracha na komp. Keď sa vráti, však on vám povie, prečo má Zaracha. Ja vám to teraz poviem, ja teraz tak naznačím zlé známky, ale ja som tu stále, takže na môj channel sa môžete stále pozerať, tam budú pribúdať teraz častejšie videá, sa pokúsim častejšie vydávať. Tak, táto informačka pôjde aj na môj channel, ale aj na MRZ-ov. Teda na to no, toto nepôjde na môj channel. Tak proste to je asi tak všetko dneska, takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudajte dať like a odber a pokiaľ chcete vidieť viac videí odo mňa, tak nezabudajte dať like na môj channel, teda like, odber na môj channel a vidíme sa v ďalšom dieli, no asi vy vidíte na budúce asi o mesiac, lebo až o mesiac sa má skončiť Zaracha, tak o mesiac vidíte MRZ znova natáčať, už mi poviem, nech natáča aktívnejšie, pretože takto si nezíska vôbec nič. Žiadnych fanúšikov, no možno tých 5 odberateľov, čo máme, dobre, takže tak nejak u mňa budete mať videá tak minimálne raz za týždeň, možno aj menej, ale teraz to bolo také všelijaké to teraz bolo, takže pokiaľ sa video páčilo, nezabudnite like a odber, to som už jednaký povedal, ale čaute.